Proste najdôležitejšia vec, ale čo sa týka našej školy, opäť a mňa bolo ísť do sveta. No. To mi najviac otvorilo dvere aj mysel. Myslím si, že architektúra je ten typ práce, kde to vzdelanie je absolútne potrebné. Tá škola je taký akože veľmi dôležitý, ale iba odrazový mostík. To je ako aj v iných zamestnaniach, že ten človek sa musí vzdelávať stále a napredovať. Ako keď chce držať nejaký krok s dobou alebo možno svetom vonku. Veľakrát sa stane, že človek robí niečo, čo ovplyvní života toho klienta a na neho peňaženku. Lebo architektúra býva často nákladná vec, ale aj je v podstate, akým spôsobom bude ten človek žiť ďalej. Takže tá komunikácia je tam absolútne nutná. No a potom je to, že nejakým spôsobom vieme pozitívne ovplyvňovať okolie, v ktorom žijeme, čo je jedna z najdôležitejších vecí asi. Tak ja sa venujem samozrejme architektúre, máme ateliér Válosadovský architekt, v ktorom sa nachádzame. A veľa spolužiakov je architektov, ale veľa spolužiakov napríklad robí v realitke, alebo robia v stavebných firmách. Človek ide stráviť od 4 do 6 rokov učením sa niečo, čo je strašne dôležité, aby to boli veci, ktoré by chcel využiť aj v ďalšom živote, ako keby. Tá možnosť, že 6 rokov sa niečomu venovať, v niečom sa zdokonalovať, už sa potom nikdy nenaskytne. Preto si myslím, že je dôležité mať vysokú školu, ktorá nejakým spôsobom bude odrážať to, čomu by sa chcel človek ďalej v živote venovať.